práce, medzi ktoré patrí aj zber kukurice na siláž, boli odštartované začiatkom septembra. Siláž, ktorá sa využíva ako krmivo pre dobytok a ako jedna z hlavných surovín pre chod bioplynových staníc, bola zberaná aj nedaleko Michaloviec. V tomto prípade bola kukurica zberaná pre energetické účely, a to pre potreby bioplynovej stanice z okresu Humenné. Zber tu realizovala rezačka Klas s označením Jaguar 960 spolu s adaptérom Kemper so záberom 6 metrov. O odvoz sa staralo viacero súprav z okolitých podnikov. Sucha spôsobili veľké výpadky na úrode kukurice, tento rok to bolo naopak. Priemerné výnosy sa pohybovali na úrovni 60 tón z hektára. Aj napriek krátkej prepravnej vzdialenosti bola technika nútená pracovať rýchlo, aby nedošlo k zastaveniu rezačky, čím by sa proces spomaľoval. Sa pri silaži kukurica ukázala aj nová rezačka od výrobcu Klas s označením Jaguar 850, ktorá rezala kukuricu pre potreby živočišnej výroby. Vzniknutá silaž bude následne použitá ako plnohodnotné krmivo pre 160 kusov dojníc, čo prispieje ku kvalitnej produkcii mlieka v podniku. Traktormi Klas Axion 870 a dvoma traktormi John Deere 7820 a 6215R, ktoré boli agregované s tandemovými vlekmi od výrobcu ZDT Nové Veselí. Práce na silážnej jame realizovala dvojica nakladačov od výrobcu Manitu a traktor John Deere 8340R spolu s utláčacím valcom. Zatiaľ čo dvojica nakladačov mala za úlohu hmotu rovnomerne rozložiť, úlohou traktora bola opakovane prechádzať po ploche, čím sa doceli utuženie hmoty a tak sa vytvoria ideálne podmienky pre proces tvorenia siláže. Tento úkon sa musí realizovať rýchlo z dôvodu neustáleho prísunu novej hmoty. Spracovaním pôdy, zapravením medziplodín a rastlinných zvyškov sa pozrieme na aplikáciu maštalného hnoja. Hnoj, ktorý vzniká ako vedľajší produkt zo živočišnej výroby, sa na polia naskladnil ešte počas zimných mesiacov. Po dobe zrenia, na voľnej skládke, bol hnoj nakladaný teleskopickým nakladačom od výrobcu Merlo a lyžicou s pridržiavačom pre lepšiu manipuláciu.
sa starala dvojica traktorov od českého výrobcu Zetor s označením Fortera 140 a 140 CL spolu s tandémovými vlekmi od výrobcu ZDT Nové Veselí a nadstavbami na organické hnojiva RM20 a MC146. Aplikáciou maštelného hnoja voda získava organické látky, ktoré zlepšujú jej kvalitu, obohacujú pôdu humusom, ktorý zlepšuje jej štruktúru a je zdrojom veľkým množstvom mikroorganizmov, ktoré rozkladajú organické látky v pôde. Ak sa ti toto video páčilo a máš záujem aj o iné videá tohto typu, neváhaj a podpor tento kanál svojim odberom. Už čoskoro môžeš očakávať nové video so zaujímavou technikou.